Irak Strapo Separ Kebot, Tanapo, Smart Všetci otvorene hovoria, len keď tam nestojíš. Vymyslení ľudia vymýšľajú príbehy, čo nespojíš. Ja ti to poviem do papule, dúfam, že sa nezložíš. Bo intrigy nerastú, iba keď ich nehnojíš. Nebuď opica, buď úprimný a povedz názor. Nedus to v sebe, lebo jedného dňa nevydržíš nápor. Prepne ťa, jebne ti v hlave, stlačíš detonátor a dotyčnú osobu rozjebeš v zuboch jak aligátor na blatov. Preto buduj vzťahy, kde je podstatou pravda, ne na silu sa hrať na bratov. Pravý pán, tak znese úprimnosť, aj keď ho bolí. Lebo vieš, že mu chceš dobre, a keď ne, tak ti za to nestojí. S falošnými maskami sa nikdy neuspokojí. Všetko do papule na rovinu ťah prúty spojí. Iba s ľuďmi, ktorí nejsú iba akože. S kokotmi na nože, no za svojimi stále stojím. A nebojím sa toho, že neustoja pravdu. Oni ma poznajú a vedia, že som hovado. A verím tomu, že ani oni ma nikdy neklamú. A hovoria mi všetko, čo ich práve nasralo. Som jak zrkadlo, opisujem iba to, čo vidím. Keď niečo kritizujem, neznamená, že ti to zavidím. Som jak malé decko, čo nemá zabraný v ničom. Poviem ti, jak sa veci majú do papule, pičo. Nemôžem za to, že ste si nezvykli na pravdu. Rozmýšľam nahlas, vaše pocity mám na háku. Možno to zabolí a občas to aj pravda není. No je to prirodzené, takže to nebudem meniť. Môžeš peniť, aj tak od života dostaneš do huby peny. Za to, že si neúprimný, nedá sa ti veriť. Si v piči celý oprskaný na tvári slinami. Z toho, jak pravda z očí v oči vybuchla jak dynamit. Rozmýšľam nahlas a hovorím nahlas to. Nepopre nikto, kto fakt pozná strapa. Bum, do huby napál, máš potom, sorry, nechcel som. Malo to ostať v mojej hlave, ale nešlo to. Nezvyknem nekomentovať to, čo mám pred sebou. Nesúdim nikoho, tak vy nesúďte sa názor. Neser ma, lebo bude pršať, zober parazol. Vylejem na teba všetko to, čo ma napadlo. Nečakaj, že budem skákať cez tvoje švihadlo. Nečakaj, že budem plakať a hrávať divadlo. Bez mojich pičovín by to tu dávno vyhaslo. Talent jak Picasso, bacha na moje šihadlo. V rytme jak kivadlo a za mnou sila slov. Na ďalšej bombe s touto sviňou pirátskou. Rozmýšľaj nahlas, poď s nami a vnímaj to. Jebni to do seba na plné plúca, dýchaj to. Rozmýšľam nahlas, lebo mám nadlak. Nechceš ma nasrať, si falošný bastard. Nedus to v sebe, maj rovnaký meter. Tak toto nejde, slova pravdy sú sveté. Rozmýšľam nahlas, lebo mám nadlak. Nechceš ma nasrať, si falošný bastard. Nedus to v sebe, maj rovnaký meter. Tak toto nejde, slova pravdy sú sveté. Jedna chorú spoločnosť, čo cení len tých, čo zbohatli. Nemajú Boha pri sebe, im úplne jebe, treba porádky. Milionársky se pohákli, sú na seba vaše ukazováky. Otrčať svoje baráky, hej meďaky, baburáky. Piči telové to nehrá rolu, povedz si aj 1 000 000 eur korún. Pozvi radšej bez zraka na kolu, a ja kde málo mám hubu z kolu. Školu repu som zežral celú, na škole v chodbách kričia mentor. Peniaze nejsú hodnota ľudí, Momo sám blaha, Praha, Ektor. Pravda je netvor aj kvet, veď záleží, či si len klamár. Peniaze nevravia pravdu, však veď vieš sám. Sláva, chvála, kamoši, len podľa fára. Svet jak jedna enkláva, toto je ten svet, čo chceš mať. Zajímaj sa ty jebo aj o to, čo máš za očami, nelen pod nosom. Možno nebudú love z toho, ty lolo, chceš len zo všetkého osoch. Uvar si mozog, zabudni na seba, jak chceš rob. Treba byť dravý a robiť dlho, no nenehaj sa nachytať na podvod. No nezabúdaj, že to stojí na peniazoch. A to trávosť je aj v nás dvoch. Hej, môže sa hnevať aj sám Boh. Pardon. Momo, Ektor. Nikdy nebudu svině a nikdy nebudu potrok. Jejich skurvený show a škváry budu mít postrok. Já to postavím po svým, nikdy nebudu poskok. Možná budu kus zpátky, ale vždycky budu dál pokrok. Kurva dál než ten, který ho změní fakt, že se má líp než dřív a jednou chyt ten vlak. A teď už nevidí nic, jenom sebe a profit. Jenom lacený štětky, co nechá denně prosit. O trochu levý škváry, která občas spadne pod stůl. Můžou makat sami,
hry, ale na to jsou prý moc cool. Plastový kozy, plastový mozky, nový kabelky. Manžel v píči, otrok světa klaunů, typ na baterky. Nejsou prachy jako prachy, není plán jako plán. Málo kdo z nich může říkat sám sobě pán. Nemají charakter a proto prcat jejich škváru, prcat jejich tuny, já se klaním tvýmu málu. Nemôžem za to, že to ide, nemôžem za to, že nejsom tretia liga, ale výber. Nemôžem za to, že si falus a nemôžem za to, že sa tvoja piča pri mne topí jak nanuk. Nemôžem za to, že ma chcú v tvojom klube, nemôžem za to, že si vybuchol jak Huber. Nemôžem za to, že sa ti v repe nejak nedarí, nemôžem za to, že nemáš bookingy v diári. Nemôžem za to, že sa ti zdá tento album plitký, nemôžem za to, že si po škole dostával bitky. Nemôžem za to, že mám talent do piče, nemôžem za to, že mám 2 metre a nejsom midget. Nemôžem za to, ja fakt nemôžem za to, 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 nemôžem za to, že trebe tak po piči, nemôžem za to, že tu moju chorú hlavu doničil, nemôžem za to, že to je jak droga a nemôžem za to, že double time je úplná zloba, nemôžem za to, že mi sec mi kokos, nemôžem za to, že si hrdina na nete, ale čo potom, nemôžem za to, že som vyjebaný pirát, nemôžem za to, že to valcujem jak tyrák, nemôžem za to, že mám 302 plovu, nemôžem za to, že máš jeden nudný a máš smolu, nemôžem za to, že necítiš hudbu a nemôžem za to, že sa Slováci hýbu len na tuc. Nemôžem za to, ja fakt nemôžem za to, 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 nemôžem za to a nemôžem za to, nemôžem za to, že som z tej hudby úplne v piči, nemôžem za to, že som to tu došiel zničiť, nemôžem za to, že sa nezastavím, kým nebudem v čele, nemôžem za to, že ťa otec je báva do prdele, nemôžem za to, že chcem pauzu od múdrych textov, nemôžem za to, že sa sviečková chaluje s knedlou, nemôžem za to, že máš igelit na posteli, ja nemôžem za to, že sa pošťavaš aj dospelý, nemôžem za to, že si dievča a máš milé zuby, nemôžem za to, že ten chalan ti dáva len sľuby, nemôžem za to, že ti poškodil vagínu, nemôžem za to, že ti piča slintala z tvrdolínu, nemôžem za to, ja fakt nemôžem za to, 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 nemôžem za to, ja fakt Pirát Rimaso, Zerus. Počúvaj ma sem, dievča. A to vec je o tom, aby si sa odprchovala miesto toho, že sa navoňavkuješ. Darmo sú ti drahé handry a pičoviny. Keď zanedbávaš dôležité veci, tak pozor na to, počúvaj ma sem. Jak máš vyzerať, si videla na internete. No jak vyzeráš, že sa ti to plete. Vyberáš značkové handry, nech si najkrajšia na svete. Ale teraz držte piču, iba sete. Poviem vám, jak to s vami pičiská smutné je. Nestačí iba vyzerať, nech uspeješ. Okúsaný lak na odrastených gélových nechtoch, popraskaná tvrdá koža na peti jak hroch pre dvoch. Napätie vo vzťahu jak v testoch, čierne chlpy na rukách, aby frajera jeblo. Ďalej sú tu hnilé zuby štrbavé, všade usadený žltý zubný kamen. Neklamer, si vyjebaná žumpa, amen. A tvoje vlasy sú jak hniezdo v skurvenej slame. No a práve preto máš teraz slzy na kraji, bo patríš do party bitch, čo sa zanedbali. Hus, nemôžem sa na teba dívať, je to hnus. Nevadí, neplať, zachovaj kľud. Dá sa to zmeniť, keď máš zdravý sluch. Stačí, aby si zmenila prístup. Buď budeš na piču, alebo jak lusk. Prestan si fotiť fúzy na Facebook. Som tu, aby som ti otvoril oči, nech ti to není fuk. Je tak nádherná, až na ty skateový chleby, který nejdou ani sundat, jak dlouho je má na sobě. Klidně si ji pozvi domů, kámo, ale říkám ti, že než se napustí panáč, radši počká na chodbě. Nádherná, až na to, že denně říká, že prostě nechápe, proč má kolem prdele tolik sádla. Slibuje, že zítra půjde do fitka, nejde jí ani rozumět, co říká přes tu plnou hubu žrádla. Nádherná, až na ty zuby, který vypadá, kdyby kurva vykouřila denně 4 krapky. Nechutný vlasy ani s pouchačkou v ruce bys tě nedonutil dotknout se tý umaštěný šlapky. Nádherná, až na to, že líp než ona se o sebe stará i ten malej zatoulanej beagle. Radši už to ukončím, sorry vole separ, ale jenom na ně pomyslím a zvedá se mi kýbl. Hnus, nemôžem sa na teba dívať, je to hnus. Nevadí, neplať, zachovaj kľud. Dá sa to zmeniť, keď máš zdravý sluch.
stačí, aby si zmenila prístup. Buď budeš na piču, alebo jak lusk. Prestan si fotiť fúzy na Facebook. Som tu, aby som ti otvoril oči, nech ti to není fuk. Obťahnuté tričko, ale kiny. Škoda, že máš na bokoch šulce jak dve turbíny. Seba kritika nikde, no všade lupiny. Zanech tam i hnoj, čo si z tetiny. Infantilná piča jak Hello Kitty. Si tak mimo, že si na to musím vypiť. Tvoj make-up je vyjebané z sci-fi. Oboče ceruz o dva oblúky, bože si tak v piči. Do ťa vyjebe do huby, do riti preboha hnus. Ale z dobudy opité kokoty do riti plus. Do vlasov semeno na budúce spapať skús. Nech si nezajebeš tvoj pestovaný plnovkus. Najväčšie zlo, že je to len tvoja chyba.